Poľsku zriadili takú stránku, ktorú nazvali Základ pogrzebowy bytom, a to je ako pohrebný ústav bytom, kde komentujú aktuálne dianie spoločnosti z hľadiska pohrebného ústavu. A je to veľmi ako pôvabné, lebo napríklad je horúce leto a Základ pogrzebowy bytom urobí status. Nezabúdajte v týchto horúcich dňoch, že naše chladiarenské zariadenia sú vám vždy k dispozícii. Je jeseň, hmlistá, odporná, hnusná. Základ pogrzebowy, status. Ďakujeme všetkým vodičom za to, že v tohtoročnej hmlistej jeseni nezapínajú hmlové svetlo. A Základ pogrzebowy má aj základný paradox pohrebníctva. Klienti odchádzajú jeden za druhom, za druhým. Ale roboty kurva neúplne.